Od 1.1.2025 rozširujeme poskytovanie sociálnej služby v centre sociálnych služieb u nás na Podhaji o denný stacionár. Hlavnou myšlienkou nielen je postarať sa o tých seniorov, ale aj vlastne odľahčiť ich rodinných príslušníkov tú ťažkú situáciu v rodine, kedy ozaj hlavne v tejto vypätej a ťažkej dobe nemajú čas a hlavne síly sa postarať o svojich príbuzných. A teda, keď nám ho zveria, budú mať určitý priestor a čas na svoje aktivity, na svoju prácu a na svoj rozvoj. Seniori u nás budú zapojení do programov, ako sú pamäťové cvičenia, rôzne hry, aj také ľahšie športové súťaže a kultúrne programy. Bude im poskytnutý zdravotný dohľad, budeme im podávať lieky, inzulíny a všetku terapiu, ktorú majú užívať a budeme im kontrolovať ten zdravotný stav. Navštíva denného stacionára určite obohatí život seniorov a prinesie im viac radosti do života. Som rád, že budem tu medzi ľuďmi, že nebudem sám, že sa tu budem cítiť dobre a môžem byť s manželkou, aby sme boli spolu a šťastnejší, ako sme. Sme veľmi hrdí, že aj s pomocou vedenia mesta Martin a môžeme otvoriť tento denný stacionár ako mestský poskytovateľ. Robíme všetko preto, aby sa naši seniori v tomto dennom stacionáre v Centre sociálnych služieb na Podhaji cítili veľmi dobre, aby sme tento projekt mohli ďalej rozširovať do iných mestských zariadení v meste Martin.